Zdravím vás, priatelia. Ako sa hovorí, za všetkým hľadaj ženu. A inak tomu nebude ani pri tomto projekte. Keďže moja dráha má rada živé rastliny, no momentálne bývame v byte, ktorý moc nepraje, čo v preklade znamená, že je pomerne tmavý a na parapety toho moc nevojde. Rozhodol som sa postaviť dekoratívnu lampu na stolík, ktorej súčasťou by bol živý sukulent a svietila by väčšinu dňa a tým pádom trošku spríjemnila atmosféru v byte. A ako som sa s týmto zadaním popasoval, si môžete pozrieť v tomto videu.
Môj barbarský zákrok na koreňový systém nakoniec prežila len jedna rastlinka z rodu Delosperma. No, tej sa v lampe celkom darí a po pár mesiacoch vypadá takto. Kto vie, možno na jar aj zakvitne. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, like či odber poteší a vidíme sa na budúce. Čau.